Ahojte, volám sa Lucia Jasná a som sprievodkyňa vedomého dotyku, dýchu, práce s telom a práce s energiou. A ak naozaj túžite sa spojiť s vašim podvedomím, s vašim potenciálom, s tým, čo vo vás vo vnútri drieme a ešte ste neboli doteraz schopní to odblokovať pre rôzne strachy, limitujúce presvedčenia a vzorce, tak táto cesta cez telo je pre vás. Ak sa vám nechce chodiť k psychologovi alebo na terapiu ako na klavír počas jedného roka alebo niekoľkých rokov. Tá cesta je naozaj veľmi účinná, veľmi rýchla, pretože naše telo nedokáže klamať. Naša myseľ neustále odbieha od podstaty veci, neustále používa rôzne hry, manipulácie, obranné mechanizmy a tak ďalej. Vzorce, hráme sa na mačku a myš častokrát s tou našou myslou, ale telo tieto mechanizmy nemá. Telo vie byť veľmi prítomné, hlavne keď sa spomalíme a dovolíme si naše telo cítiť. Telo vie byť pravdivé, telo nedokáže klamať, stačí niekedy dotknúť sa jedného bodu na tele a hneď sa nám spustia nejaké mechanizmy, hej, alebo cítime, že tam na tele nie je niečo v poriadku a so správnym vedením sa dokážeme pozrieť na to, ako si to vytvárame svojou myslou, aké presvedčenia v tom tele máme uložené, aké hlboké emócie tam zostali ešte zablokované a túžia výjsť von, oni potrebujú byť len uvidené a prijaté a odplavené, tak aby sme mohli ísť ďalej, aby sme sa mohli o živote niečo naučiť, aby sme naozaj prijali tie lekcie, ktoré nám život dal, aby sme ich pochopili. A práve tá cesta pochopenia cez telo, cez dotyk, cez dých a cez našu energiu je veľmi, veľmi účinná, pretože prepája úplne všetko naraz. Je to prepojenie, je to cesta, aj tantra je prepojenie, spojenie toho právého v prítomnom okamihu. Takže ja sa na vás budem tešiť. Vedomý dotyk, Lucia Jasná.